Ahoj a vítajte späť v dielni Parkside pri novom DIY projekte. Volám sa Filip a dnes si upravíme našu stenu na náradie a vyrobíme systém French Cleat. Ako vždy, všetky materiály a nástroje, ktoré na to potrebuješ, nájdeš dole v návode na montáž. Už som predrezal zadnú dosku na našu veľkosť a teraz ju pripevním na stenu. Systém French Cleat sú závesné lišty, ktoré namontujeme na zadnú stenu. Príslušná protičasť sa nachádza na zavesovacom prvku, ktorý môžeš podľa vlastného uváženia prispôsobiť. Zavesovacie lišty majú na dlhšej strane 45-stupňový uhol, ktorý teraz vyrežeme z tejto dosky pomocou ponornej píly. Zavesovacie lišty sú pripravené, teraz ich presne umiestníme na zadnú stenu. Dôležité je, aby ste medzi nimi nechali dostatočný priestor na šírku jednej lišty. A tým je systém French Cleat hotový. Teraz je čas vyrobiť závesné prvky pre náradie, ktoré chceš zavesiť. Začnem s týmto a vyrobím niečo pre akumulátorovú vrtačku. Takto sa tam akumulátorová vrtačka dokonale zmestí. A ak si sa doteraz držal návodu na montáž, určite si všimol, že ti ostali dve závesné lišty. Z nich si odrežeš šírku závesného prvku a následne ho namontuješ na stenu. Ďalej pokračujeme s priamočiarou pílou a aj tá bude mať podkladovú dosku a mala by ležať na tomto dreve. Rukoveď je rovnako ako pri vrtačke na okrúhlej tyči. Teraz prichádzajú na rad kľúče. Aby boli japonské píly v poriadku, vybavíme ich závesným systémom. Priamo na klinovú lištu pripevníme kolíkovú tyč. Podľa toho istého postupu môžeš vyrobiť závesné prvky pre všetky náradia. Napíš mi do komentárov, ktoré náradie máš zavesené na stene. A jednoducho do toho choď. Máš na to.